No, aj takýto je život vo Volve. Týmto kolieskom som zasvietil, hej. Mám taký zvyk, že zhasnem nad postelou, aby sa vždycky zasvietilo toto akože najväčšie osvetlenie. Lebo keď otáčam tým kolieskom naspäť, tak to prechádza cez tie módy, že polovičné osvetlenie, červené osvetlenie a zhasnuté. Ale teraz láhol som si do postele, idem zhasnúť. A nič. Asi budem spať po svetle. Nič sa nedeje. Tak ja neviem. Ale tadiaľ toto funguje. A keď teraz zasvietím tadiaľto, tak nič. Vyzerá, že toto funguje, kúrenie funguje. Strešné okno tiež. Tak ja neviem. No, ale skúsime takú, že typickú Volvo opravu. Tak. Všetko vyplo, stíchlo. Mýtne jednotky povypínalo. Chvíľku to necháme tak. Tachograf ale ide. Ten má priame napájanie. Ešte, že tu je tá ADR výbava. To nie je môj alarm. Tak. Zapneme. Ja ozaj. Tak. Zasvietime. A aj hľa, už ide zhasnúť. Aj zasvietiť. Tadá! Tak sa funguje s Volvom. Ešte, že tu je tá ADR výbava.